Ďakujem veľmi pekne. Milí českí bratia a spriaznené duše, som veľmi rád, že Peter Bach ma pozval na váš kongres a pritom ja takéto veci celkom dobre neznášam, ale Strana slobodných je predsa jedna výnimka, veľká výnimka, a to preto, lebo politici majú plné ústa rečí o tom, ako treba bojovať za slobodu, ako treba zlepšovať podnikateľské prostredie a podobne, a nakoniec sa z nich väčšinou vyklujú obyčajní socialisti. No, je to ťažké v tejto dobe, my tiež na Slovensku po nejakom nečakanom úspechu v roku 2010, ktorý nám v podstate nepatril, sme sa teraz dostali do parlamentu tak s takým pomerne skromnou rezervou so 6% a máme 11 mandátov a na to, že sme jedinou stranou na Slovensku, ktorá naozaj sa snaží hájiť slobodu jednotlivca, či osobnú slobodu alebo ekonomickú, tak je to pomerne málo a tá dobrá správa je, že máme teda priestor kam rásť. Som presvedčený, že aj tu v Čechách to tak je a bude a bez toho, aby som teda chcel nejak účelovo lichotiť, som presvedčený, že práve Strana slobodných bude to novou, po poslednom nešťastnom pokuse veci verejných, bude to novou stranou, ktorá zažiari na českom politickom nebi. Petra Macha už poznám niekoľko rokov a veľmi dobre si rozumieme. No a o to skôr vám želám veľa úspechov. Dôsledne uplatňovať slobodu znamená aj menej štátu a menej pravidiel, menej byrokracie. A tu v podstate začínajú problémy, ktorým čelí naša európska spoločnosť. Tým, že my sme v tej nešťastnej eurozóne, no tak ešte o niečo viac čelíme tým problémom, ako vy tu v Čechách, čo musím konštatovať, že mali ste dosť rozumu sa do toho eura príliš nehrnúť. My tam už sme a sme o to viac konfrontovaní práve s tými nezmyselnými pravidlami, ako je, najprv to boli bilaterálne pôžičky, tak to úplne najprv to bolo, že netreba vôbec nič, že konkrétne Gréci si pomôžu sami. Potom to boli bilaterálne pôžičky, potom dočasný euroval, potom rozšírenie dočasného eurovalu. To bol ten moment, kedy už by sme povedali, že stačilo. No a nejak tá vláda naša slovenská to neprežila. Teraz máme pred nami trvalý euroval a samozrejme všetci tí dobrí Európania už sa nevedia dočkať, kedy strčia hlavu do slučky a spolu kolektívne si uviažu jeden obrovský 100-tonový balvan onvok a skočia do vody. Ja to neviem inak popísať a je to tak zúfale, že niekedy pochybujem sám nad sebou, že či naozaj 2 a 2 je 4, lebo všetci okolo mi tvrdia, že 2 a 2 je 7 a viete, keď vám to zo 100 ľudí, čo máte na blízku, povie 98 a hovorí vám to 2 roky v kuse nepretržite a presvedčivo, tak niekedy začnete pochybovať nad sebou, že či teda fakt ten Archimedes to nejak nedoplietol vtedy dávno. Žijeme bohužiaľ v pomýlenej dobe a tých ľudí, ktorí teda si dovolia nejak počúvať napríklad ekonomické argumenty alebo nejaké princípy typu, že teda tá sloboda jednotlivca, no tak týchto ľudí, ako som už hovoril, poprvé málo a podruhé tá veľká väčšina z nás robí exotov, extrémistov a tvrdí, že teda my to vidíme všetko len účtovne a takto sa nedá vidieť a veľká politika je teda aj o inom ako len o číslach, ale práve na tých číslach Európa možno, ja si to teda určite neželám, sa silne zakopne a možno teda to dopadne veľmi zle. Nechcem malovať žiadne čierne scenáre, ale tá obrovská množina dlhov, ktoré vyrobili kolektívne všetky štáty za posledné 10 ročia, tá jednoducho
predstavuje tak veľký problém, že ho vyriešiť nejakými rečami o tom, že jak musíme byť proeurópsky, nebude možné. Začalo to celé Gréckom, ako som už spomínal, teda títo Gréci najprv, že pomoc nepotrebujú, medzičasom sú to stovky miliard eur, ja som sa teda dorátal asi k 800, no a zrejme ešte nebude tomu koniec, uvidíme teda po dnešnom dni, kde, keďže majú Grécku voľby. No a to žalostné na tom ďalší bod je, že sa nedodržujú pravidlá. Také Grécko nemalo, no tak to už necháme bokom, že sa nikdy do tej eurozóny nemalo dostať, že sa to dostalo podvodom, ale ono nemalo ani nikdy byť zachránené. Článok 125 zmluvy, jedná sa koniec koncov o Európsku ústavu, tak článok 125 tejto lisabonskej zmluvy jasne vraví, každá krajina ručí za svoje záväzky sama. A napriek tomu 25. marca 2010, toto hodnotím ako najčernejší deň v histórii eurozóny, sa európski lídri kolektívne rozhodli, že porušia všetky platné pravidlá a pôjdu zachraňovať Grécko. Medzičasom vidíme, že to nemalo najmenší zmysel. Vtedy 2010 ešte aj tá naša slávna koalícia bývala, medzičasom mala dosť rozumu na to, aby jednoducho nesúhlasila s týmto nezmyslom a podarilo sa zachrániť pre slovenských daňovníkov niečo vyše 800 miliónov eur. Bohužiaľ, ak už potom došli tie eurovaly, tak už bol ten kolektívny tlak natoľko vysoký, že jednoducho naši politici si ani len nedokázali predstaviť, že by tomuto tlaku odolali, alebo aspoň skúsili odolať. No tak sme tam boli my zo strany SAS, sami ako kôl v plote, približne ako vy tu v Čechách sa nachádzate sami, taký malý ostrovček zdravého rozumu a všetci okolo si myslia, že úplne najlepšie bude, keď budeme proeurópsky. Tým v žiadnom prípade nechcem povedať, že treba rozpustiť Európsku úniu. Ja si myslím, že je to dobrý projekt, bol to dobrý projekt a priniesol veľa, veľa úspechov, ale fungovalo to len dovtedy, dokedy sa držali tí bruselskí politici tých základných ideí. To je voľný pohyb tovaru, kapitálu, služieb a osôb. Pokiaľ myšlienka Európskej únie bola na tomto postavená, tak Európska únia, Európa zažívala úspešné časy a myslím si, že celkom dobre napredovala. Do takéhoto spolku je samozrejme radosť sa pridať, ktorý je postavený na slobodách, tých základných, ktorý rešpektuje princíp subsidiarity, ktorý nechá o tých lokálnych veciach rozhodovať tých ľudí, ktorých sa to lokálne týka. Lenže bohužiaľ toto sa zmenilo. Medzičasom v Bruseli sedí vyše 60 tisíc úradníkov a oni samozrejme musia deň čo deň preukázať nejaké opodstatnenie svojej existencie. Bruselský úradník nemôže predsa povedať, no už sme všetko zregulovali, už sa tu nič nehýbe a teraz môžeme ísť domov. Toto skrátka nikdy nespraví. Bruselský úradník si vždy nájde niečo, čo ešte javí nejaké známky života a určite vymyslí, že ako by sa to dalo vhodne zregulovať. Toto bude o pár rokov úplne najväčší problém Európy. Nie je to, že Gréci sa dostali niekam pod vodom a teraz tu bankrotujú už druhý rok. Tieto problémy Európa dokáže vyriešiť. Čo sa obávam, že bude oveľa väčší problém, je práve to, že žijeme v preregulovanom a v prebyrokratizovanom svete. Na jednej strane Európska únia síce vraví, že chceme byť najkonkurencieschopnejšou hospodárskou zónou sveta, ale zároveň chce byť najsociálnejšou, najenvironmentálnejšou a najonakejšou. Výsledok je, že keď niekde sa má postaviť diaľnica a usídluje sa tam nejaký bobrík húževnatý, tak sa platia milióny eur za jeho presťahovanie, pričom pár kilometrov vedľa bobríkov je spusta. A toto je problém. Problém je takisto, že
čo skoro nebudú môcť byť vysávače s výkonom vyšším ako 1000 W, lebo niekto v Bruseli si povedal, že skrátka ideme šetriť prúd. A zakázali, to ja osobne zazlievam tým ľuďom v Bruseli, zakázali wolframové žiarovky a množstvo ďalších iných zákazov, príkazov, nariadení, regulácií, ktoré jednoducho nedávajú žiadny zmysel, ale keď sa na to človek pozrie, že teda tí úradníci tam hľadajú to opodstatne svoje existencie, tak potom to zmysel dáva. No a ďalší problém, ktorý... Ja teda keď s tou rečou skončím, ja tu budem za úplného euroskeptika, ale ja naozaj ním nie som, ja sa teda len snažím nejak opísať to, čo má na tej Európskej únii, čo mi vadí, a keď by sa to podarilo odstrániť, tak potom si myslím, že by to mohol byť dobrý projekt. Ďalší problém teda je, že tých ľudí nejak, no, chcem povedať o tom deficite demokracie, nejak, oni priamo ich nejak nikto nevolil. Keď u nás na Slovensku, povedzme, Robert Fico nebude dobre premiérovať, tak obyvatelia, voliči Slovenska majú možnosť toho pána odvoliť a zvoliť si napríklad nás. Ale keď zlá správa je, že to bude až roku 2016, lebo sme to nejak domrvili, ale v Bruseli nejakého pána Barossa nemá možnosť nikto odvoliť, lebo pána Barossa nikto nikdy nevolil. Oni sa tam nejak dohodli a zrazu tam pán Barosso je. A takisto pán Juncker, ktorý je teda mimoriadne mocný, vplyvný človek a je tam už 20 rokov a ja som si nikdy nevšimol nejakú možnosť voľby, že by som mohol povedať, mne sa nepáči, že ten pán, ktorý v podstate zastupuje záujmy veľkých bank, ktoré v jeho krajine sídlia, že aby rozhodovalo o európskych peniazoch. Nemám tu možnosť. A už vonkonca nemám žiadnu možnosť, keď sa mi napríklad nepáči, keď pán Sarkozy a pani Merkelová, alebo teda už nie je to ten nový pán s tým holandským menom, keď oni si niekam sadnú a na večeri dohodnú, že ako to všetko bude, tak už vonkoncom žiadny vplyv na to neexistuje a toto vnímam ako obrovský problém spolu s tou veľkou prebyrokratizovanosťou. To je tak hrozné slovo. No. A práve preto si myslím, je dôležité, aby vznikali a aby sa darilo stranám, ako sú Slobodní, ako teda som veľmi posledných pár minút načetol, čaká nás obrovské množstvo roboty, určite viac ako na jeden život, ale preto sa strany nesmú zakladať iba na štvoročné obdobie, ale na dlhšie. A som presvedčený, že práve vašej strane sa podarí byť dlhodobo na českej politickej scéne, nie len to, ale aj na európskej. Dúfam teda, že hovorím správne, keď vychádzam z toho, že idete kandidovať do eurovolieb. Určite budeme. Tak... Tam sa zrejme, tak ten parlament bude, no. Možno keď šéf parlamentu sa vyberie si dorobiť maturitu, tak možno na chvíľku nebude, ale inak bude. My dúfame, že sa všichni společne sejdeme s Nigelom Faragem v tej jednej frakcii. No, tak napríklad. To je celkom dobrá výzva, ktorá nie je až tak ďaleko, takže ešte raz prajem všetko najlepšie, veľa úspechov v eurovoľbách a samozrejme v parlamentných. Ďakujem pekne.